Bože Otče, zhliadni milostivo na našich biskupov, putujúcich k hrobom apoštolov v Ríme, aby s láskou a odvahou hlásali evanjelium. Múdro a rozvážne viedli svoje diecézy a horlivo pracovali pre spásu všetkých, ktorí sú im zverení. Pane Ježišu, počas návštevy Adlimina v Ríme, upevni puto lásky a jednoty medzi našimi biskupmi a nástupcom svätého Petra, aby všetci spoznali, že Ty si jediný Pán a Spasiteľ. Za našich biskupov, ktorí sa vydali na púť Adlimina k hrobom apoštolov, aby rástli v láske k pravdire Tvojho evanjelia. A obnovili svoje odhodlanie slúžiť Tvojej cirkvi do krajnosti, prosme Pána. Modlíme sa za našich biskupov, ktorí putujú k hrobom apoštolov v Ríme. Nech veľkodušne ohlasujú evanjelium. A pozorný na hlas Ducha Svätého, nech múdro vedú im zverené stádo po cestách Božej vôle. Aby naši biskupy počas púte Adlimina v Ríme dosiahli milosť Božieho požehnania a duchovných síl do ďalšej pastierskej služby, prosme Pána. Prosíme ťa za biskupov Slovenska, ktorí putujú k hrobom apoštolov v Ríme, aby si ich sezviecia naplnil duchom lásky a pokoja, duchom pravdy a múdrosti, duchom rady a sily.